Zdravím vás pri novom videu na kanáli Top Network.sk. V normálnych časoch pred súčasnou lockdownovou situáciou asi väčšina z nás aspoň raz navštívila kino. Určite vás však zarazili obrovské ceny za nápoje alebo popcorn. Niektorí z nás cenu zaplatia, keďže si nevedia predstaviť pozeranie filmu bez chrúmania popcornu. Iní do kina prepašujú vlastné pochúťky. Dnes by sme vám chceli priblížiť, ako kiná zarábajú, prečo si niektoré kina pýtajú viac za pokrmy než za samotné lístky a celkovo vám priblížime svet financií za vašimi obľúbenými kinami a filmami. Ak vás naše videá zaujali a chcete nás podporiť, určite zanechajte like, odber alebo komentár. Takže, až sa naše životy vrátia do starých kolejí, tak si určite spomeniete na toto video, keď znova uvidíte obrovské ceny za popcorn alebo kolu v kine. Na to, aby som vám povedal, prečo sú ceny týchto pokrmov a nápojov také vysoké, si musíme uvedomiť, ako vlastne kina zarábajú peniaze. Prirodzene, všetci si pomyslíme, že z lístkov. To je však polovičná pravda. Väčšina zárobkov, približne až 2/3 z ceny lístkov, sa vracajú naspäť filmovým štúdiám, ktoré platili za produkciu a marketing filmov, ako napríklad Paramount, Fox alebo Universal. Tieto štúdiá očakávajú, že na každom svojom filme svoj vklad, ktorý dali do produkcie, minimálne zdvojnásobia v kinách. Aby sme lepšie pochopili rozdelenie financií a ziskov z kín, uveďme si príklad, a to najnovšieho Spider-mana Far From Home z roku 2019. Tento film mal produkčný rozpočet $160 miliónov. Na marketing však minul oveľa viac než na produkciu, a to $288 miliónov. Z kín si odniesol $880 miliónov, z čoho tretina, $264 miliónov, ostalo prevádzkovateľom kín. Približne $616 miliónov si odniesli štúdia, ktoré aj zaplatili za produkciu. Prečo teda súhlasia kina s premietaním filmov, na ktorých často zarobia ešte menej než 1/3? No jednoducho nemajú na výber. Ak by tieto kina tzv. Blockbustery nepremietali, postupne by stratili návštevnosť. Keďže čo je kino, ak nepremieta filmy? A zárobky z lístkov teda sotva pokryjú premietanie filmu a prevádzku kina. Ak kino nezarába z predaja lístkov, z čoho vlastne zarába? Tu sa vraciame k občerstveniu. Vďaka tomu, že väčšina kín zaviedla to, že si zvonku jedlo jesť nemôžete, tak jediné miesto, kde si môžete zakúpiť občerstvenie, je priamo v kine. Vďaka tomu si viac menej môžu účtovať koľko chcú, keďže inú možnosť než kupovať od nich nemáte. Ide o istú formu monopolu. Preto si kina môžu určovať 5 až 8 násobok nákupnej ceny pri istých jedlách ako nachos alebo pri typickom popcorne. Kina zarábajú na jedlách až toľko, že často ponúkajú zľavy na samotné lístky, napríklad pre študentov, seniorov alebo iné skupiny, len aby si potom títo ľudia zaplatili v kine občerstvenie. Preto za popcorn s nápojom necháte v kine približne rovnakú sumu, ako ste zaplatili za lístky. Tak to bude všetko na dnešné video. Dúfame, že sa vám páčilo a že ste sa niečo naučili. Ak áno, určite zanechajte like alebo odber, každú podporu si ceníme. Ak máte nejaké nápady alebo pripomienky, tak určite zanechajte komentár. Prajme vám pekný zvyšok dňa.